Dobrý deň, milé kozmetičky, vítam vás v mojom poradenskom okienku. Začiatkom týždňa mi písala kozmetička Lenka, či môže kombinovať, či môže používať skin scrubber predtým, ako by išla aplikovať Carboxygel. Jasné, že môžete. Pred karboxy ošetrením, pred aplikáciou karboxygelu sa môže spraviť aj kavitačný peeling, na čo mi príde vhod skin scrubber. Neodporúčam pred karboxy robiť nejaké intenzívne drsné peelingy, nejaké mechanické, s čím si zbytočne podráždíš tú pleť, ale skin scrubber úplne postačí a tým si vlastne predpripravíš tú pleť na to ďalšie ošetrenie. Takže skin scrubber a karboxygel sa kľudne môžu skombinovať. Ak som ti pomohla, tak som rada, lebo viem, že často máte dilemy ohľadom takýchto vecí, tak kľudne mi píšte alebo ma sledujte pre viac tipov. Keď treba s niečím pomôcť, tak ak viem, tak poradím. Papa, ahojte!